Nazdar lidičkové, takže dneska jenom krátce, podívejte sa, co sa tu deje, to už tam nahoře niekto sa fakt úplne zbláznil, alebo zase chlastali, alebo nemají kalendář, nebo nieco, nevadí, ja vám chci dneska jenom popšať, veselé svátky, dobře sa ožerte, no a co, môžeme, takže, veselé svátky pekné Velikonoce, užite si to, pretože kdo ví, jestli příští rok to už nezruší úplne. Takže asi, to, to likci dneska jenom. A Dobre, tak vymrskám aspoň virtuálne všechny vás holky. U nás ve Vidlákovie mrskáme s takovýmto. Tak. Takže. Tomu třeba asi aj nejakou básničku, že? Dobre teda šiby ryby, masné ryby, od korbáča, kus koláča. Když nevídeš ven, podpalím ti dom a ty zhoríš v ňom. Tak, ha. tu máte baby. Tak, aby ste byli zdravé a aby ste, aby sa vám dobře žilo celý rok do dalších Velikonoc. Takže, lidičkové, to je zatím za všetko asi. Nejte sa, ja tu teď nebudu celý víkend, pretože budeme, budeme velikonocovať s pani Kolombovou. Takže dejte sa fajn zatím a veselé velikonoce. Držte sa.